Tak ja neviem, budeme tu sedieť potichu ako takí idioti, alebo čo? Jergu, že je to tvoje. Počúvaj, máš oči červené od papriky. Keď ťa doviezli, bol si skoro slepý. Dobre. Priznávam, je to moje. No, okej. Okay. Tak, to by sme mali. Pre koho to je? Pre mňa. Čo? No pre mňa, pre vlastnú potrebu. Celý batoh papriky? No, celý batoh, čo? Ja z toho vyrábam masti. Prosím? No masti. Vyrábam masti, lieky pre svojich pacientov. Z mletej papriky? No, z mletej papriky. To, ty si to v živote nepočul, prosím ťa pekne, čo? Však mletá červená štiplavá paprika je najlepšia na rozbehnutie toho, no, to krvného obehu. No ale ty si z mesta, ty si takéto niečo v živote nemohol počuť. Robíš zo mňa idiota? Ale čo by som z teba robil? Idiota, no. Ja mám aj recept, ak chceš ti ho... Nemám ho pri sebe, ale môžem ti ho povedať. Nie, nie, nie. 2 kilá... Nepotrebujem papriky. To... Dobre, okej, okay, dobre. Ak je to tak, tak... Prečo si to nekúpil na Slovensku? Nemáme papriku na Slovensku? Na Slovensku? Čo by sme nemali papriku? No. Prosím ťa pekne, ale je to 3-krát drahšie. Čo si myslíš, že my tu na dedine máme 1000 eur na drahé lieky? No, ty nepočúvaš, aké zákony tu robí ministerstvo zdravotníctva? No dobre, nie sme v parlamente, sme vo vyšetrovni. Dobre? No, vo vyšetrovni sme, vo vyšetrovni. Kašleš na mňa. Ty budeš šikanovať chudáka. Nevinného občana, ľudového liečiteľa, ktorý chce svojim pacientom pomáhať a chce urobiť svet lepší, preto pašuje červenú papriku. Dobre, kto ti pomáhal pašovať? Bol som sám. Sám? Sám. No jasné. Sergej ti nepomáhal? Sergej, ten, prosím ťa, ten. Ja by som rád povedal, že mi pomáhal. Sergej, že mi pomáhal, ale čo ten hnilý, lenivý ako vož sedí na posteli a ani sa nezdvihne. Ja hovorím pravdu. Ja nezaklamem. Ani keby šlo o život. No dobre. Ešte sa porozprávame. No veď, ako chceš, ja sa nikam nechystám.